Chodívate na svadby? Teraz nie, ne, teraz nechodíme na žiadnu svadbu. A boli ste niekedy na nejakej? Boli sme na svadbe, ale to už bolo dávno, už si to ani nepamätám, jak sa hovorí. Ale však, no. Moji tato býva tak ďaleko, že by ste mali cestovať tak dlho, býva v Amsterdame. Mm-hmm. Chodívaš tam? Áno. Ako často? Keď ma príde pozrieť. Ťa zoberie so sebou, hej? Áno. Ľúbi sa ti? Áno. A čo tam robíš, keď si tam? Oddychujem tam, pomáham mu, potom chodíme aj jesť s mamou. A lebo som na prázdninách s tátom a teraz som na prázdniny, som teraz s dedom. Tak si to užívaš? Áno. Áno. A bol si už niekedy na svadbe? Nie. Nie? A rodinné oslavy, chodievaš na rodinné oslavy? Áno. A čo sa ti na nich páči? Že máme tortu, že aj darčeky dávame, že aj gratulujeme. Aké zvyknete dávať darčeky teda, keď o nich hovoríš? Že dávame aj kvetinky, aj nejaké peniaze. Aj sa objímame. Jasné. No. Aj tancujete? Áno. Ako často chodíte na také rodinné oslavy? Je vás tak akože veľa tam, alebo je to nejaký úzky kruh? Áno. Áno. Celá veľa, veľká rodina? Áno. A máš radšej teda také veľké oslavy? Áno. Niekedy aj u nás máme oslavu. No. Kto potom chystá jedlo? Moja mama. Uh-huh. Aj babka, lebo babka je teraz v Poľsku. Oh, vy ste rozcestovaní. No. Na dovolenke, či tam býva? Býva tam. Uh-huh. Lebo sa v Poľsku aj narodila. Uh-huh. A ja som sa aj vás chcela teda opýtať, že na tie ešte rodinné oslavy, teda, že či keď mávate teda rodinné oslavy, či to teda v nejakom takom tiež užšom kruhu, alebo je to v takom väčšom kruhu, či je to pri nejakej oslave, teda pri nejakej príležitosti narodiny, meniny, či sa to oslavuje naraz, všetko, alebo... No, teraz momentálne, keď bola tá korona, tak sme mali takú väčšiu oslavu, sme to tam tak všetko oslavili, aj tie meniny, aj narodeniny, aj sme si spomenuli. Uh-huh. A tak niekedy sa, že troška aj človek sem tam aj poháda na tej oslave, jak sa hovorí, ale to musí byť. Ale tak to nevadí, hovorí sa, ale tak však ne. A keď mám byť úprimná, som radšej, keď je menšia tá oslava, alebo keď je tá väčšia oslava, tak niektorí, áno, prídeme a z tej veľkej oslavy potom vznikne taká malá oslava, hovorím, však malo prísť viac ľudí a nakoniec, ale dopadlo to dobre. A mávate tie oslavy skôr teda doma, alebo chodíte do reštaurácie? Doma. A potom chystáte jedlo teda asi nejak vy, alebo teda... My chystáme jedlo, teta nám pomáha so sesternicou Petrou. Petra robí chlebičky, každá niečo robí, teta urobí tortu, no a ona nám povie, že či máme urobiť rezne, alebo tú kačicu upečeme a tak. Takže tak sa dohodneme. Takže to sa mi najviac páči, že každá niečo urobí. A čo sa týka darčekov, tak akože, keď, aké zvyknete dávať dary? No teraz momentálne radšej sa pýtame, lebo tak nevhodné dar to není dobre, tak radšej tie peniaze sa dávajú. Lebo však dospelej, čo kúpime, tak radšej sa pozbierame a dáme si tie koruny radšej. Alebo niečo zážitkové. Alebo ten kvet, alebo ja, aj bomboniera niekedy, aj to je darček k meninám. Lebo naozaj to sme mali také, že výnimočné, že bola tá korona, tak... sme urobili aj meniny, aj narodeniny spolu, tak sme si takto, no. No a na veľkú oslavu aj robíme aj chlebičky, robíme aj veľkú tortu, niekedy robíme čokoládovú, dobre, aj čučoriedkovo čerešňovú, lebo moja teta mala oslavu u nás.
A chodívaš na svadby alebo rodinné oslavy? Áno, chodím teraz väčšinou na oslavy, pretože v auguste, v júni a júli je toho veľmi veľa. Teraz mala sestra, teraz bude mať mamina narodeniny a svadby, to si ani nepamätám, kedy som bola, to nie. A keď máte tie rodinné oslavy, tak to máte tak nejak, akože, že sa tak viac ľudí vás stretne, alebo je to vždycky, že oslavujete iba jeden sviatok jedného človeka, alebo čo vlastne oslavujete? No, narodeniny, keď som mala príjmanie a tak, ale väčšinou je vždycky viac ľudí pokope, asi tak 20 nás je v jednej miestnosti. A bývate skôr v reštauráciách, či v dome, doma to robíte? Aj párkrát v jedálni, párkrát v reštaurácii a párkrát doma. A keď to robíte doma, tak kto chystá jedlo? Mamina väčšinou, no podľa toho, kto má aj narodeniny, ale väčšinou mamina. Aj niekto teda doniesie ešte to jedlo? No áno, darčeky, jedlo a tak. A aké dary dávate vy, alebo aj aké dary dávajú vám? No mne napríklad, ako podľa toho, čo mám, či mám meniny, narodeniny alebo čo, ale väčšinou dostanem peniaze, hygienu, veci a tak ďalej. A mamine dávame väčšinou tortu a peniaze. A keď idete niekomu inému gratulovať, tak čo zvyknete tak dávať? Krstné ja dávam aj hygienu, kvety a tak. Uh-huh. A to asi všetko. Dobre. A chodívate, alebo chodívali ste niekedy na svadby? No, radšej mám 3 svadby ako jeden pohreb. Takže ste chodívali? Pravda. Ako často tak do roka to mohlo byť? Ja, ako? Že ako často to bolo do roka? Koľkokrát možno? No, niekde 2 razy, niekde za 5 rokov raz. No. Vieš, ako kto z rodiny šel, alebo priateľ hore a že ma zavolal. A boli to skôr také veľké svadby alebo malé v ušom kruhu? No, také svadby. Aj tu moja vnúčka, Barbora, Andreja, mala hen tam, teraz ten hotel, reštaurácia. A 50 000, no, alebo aj viac to bolo, no. Tak v tom čase, ale dobre to bolo všetko. A vám sa páči svadby také skôr väčšie, alebo také menšie v tom rodinnom kruhu? A mne je to jedno, už teraz nemážem tancovať, mnohú prepálené žily. Už som hotový ako zajac strelený, ale zabavím sa rád. No a rád pijem a žijem, som tu. A aké dary tak zvyknete dávať, alebo ste dávali, keď ste boli na tej svadbe? No, ja, keď som dával, som dal 1000 korún a tak, viete, no. Čo som mal kúpiť? Nech si kúpiť, čo chce ten mladý, no. Ja asi nie, ja by som... A na čo? A rodinné oslavy, chodívate na rodinné oslavy? Robívate doma? Nie, doma, príde aj vnúčka za mnou mám. Ja som mal 70, kúpila mi fľašu, 20 eur dala, ponožky, chlipy, také somariny pokúpila, no. Ale tak čo môžem od nej žiadať, no. Je to je pekná už žena, 35 rokov má, už teraz. Ale tá je najlepšia, mám 3 tie vnúčky, ale no, tie 2 sa také, no. Mám ich rád všetky, lenže, viete ako, táto je najlepšia, no. Má dobrého chlapa, ktorý robí na diaľnicách, Košicách, čo. Ona chodí sem tam, čo to pice predáva, čo. Majú 2 autá, dobre sa má, no. A keď máte teda tie rodinné oslavy, tak je vás tak akože viacej sa z vás stretne, alebo fakt vám prídu len po jednom zagratulovať? Ja sa zídeme, no. Ale to málo kto pije, niekto troška vína si dá, alebo kávy, to len ja musím potom dokončiť. A chodívate skôr niekde do reštaurácie, alebo teda u vás doma je to? Nie, to len doma. A v reštaurácii sme boli, len také svadby, keď boli, alebo väčšie krštenia a tak, ale ináč. Len doma, viete. A inak sa akože nezvyknete stretávať iba na tých rodinných oslavách? Ako? Že či sa zvyknete stretnúť aj mimo tých rodinných oslav? Len tak. S bratami sa málo stretávam. Je nás 7, 4 sestry, bolo nás 12. No a za rok raz sa stretneme, no. A je to nejaká príležitosť, alebo je to len tak? Otec žil, tak sme sa viacej stretávali, ale už teraz... Každý má svoj život, svoju rodinu a viete, ako to je, no. Už teraz to není tak, ako bolo. Ja som povedal vždycky, komunisti boli zlatí. Tedy bolo aj prachy, machy. Človek si je zarobil, všetko možné, ale teraz... Ja by som povedal toho viacej, ale radšej nič. Chodívate na rodinné oslavy a svadby? Chodievame. Keď sme pozvaní, tak samozrejme vždy radi ideme. Je to príležitosť raz za rok sa troška uvoľniť, popiť, pokecať, s rodinou sa stretnú, takže áno. A tie svadby?
Juj, tak svadby, tak keď sme pozvaní nejaký, tak samozrejme ideme na svadbu. A zvykne to koľkokrát byť do roka, ak? Jeden, dvakrát zvykne ešte to bývať, lebo priateľov máme dosť aj známych a tak ďalej, takže raz, dvakrát isto. A potom ste zvykli aké dary dávať? No, tak väčšinou sme zvykli dávať také dary, že sme sa spýtali, čo buď chcú a sme kúpili, alebo sme dali aj hotovosť, ale bolo tak, že sme aj prekvapili, že sme kúpili svoj darček, nejaký výlet, alebo niečo. Niečo zážitkové. Áno, áno, niečo LED lietadlom, alebo také niečo a to sme prekvapili. A tie rodinné oslavy, keď máte, tak sa stretávate pri tých rodinných príležitostiach narodiny meniny, alebo je to iba tak? No, tak sú to väčšinou narodeniny, Vianoce, väčšinou sviatky, také tie väčšie spoločné, akože, lebo bežne sa s rodinou človek stretáva pravidelnejšie alebo častejšie. Takže na tých oslavách je to iba párkrát do roka, hej? Áno, párkrát do roka, kde sa nachystáme a ideme. A je to tak, že tak vo veľmi veľkom? Zhruba koľko ľudí? No, naposledy, keď svokor mal 60, tak tam bolo aj 80 ľudí, jak malá svadba. A to ste mali v dome niekde alebo v reštaurácii? Prenajal nejakú reštauráciu celú pri Bystrici, takže tam to bolo.